Biblia za rok je veľmi dobrý projekt, priznám sa, mňa osobne veľmi žehná. Pozerám sa na také pasáže, ktoré e, som da kedy možno iba tak preletel, ale teraz tak môžeme to hĺbky skúmať. Je to dobré, je to dobré. Takže pozrime sa na ďalšiu časť. Nachádzame sa na časovej osi asi v roku 1000 pred našim letopočtom a sme v situácii, že Izrael si... Vyžiadal kráľa, to znamená, že Izrael zavrhol teokraciu, priamu Božiu vládu nad, nad sebou. Prorok Samuel pomazal Savla za kráľa ktorý mal vtedy asi 30 rokov, Saul, a ten kráľoval 70 rokov nad Izraelom. Saul začína veľmi dobre, to treba podotknúť, poráža Nachaša Amonského, čiže Amončanov, vyslobodzuje mesto Jabez Gilead a prišiel na ňo aj duch Boží a Boh si ho začal veľmi mocne používať a toto je dobré, dobrá správa pre každého, že keď sa obratíme k pánovi a vstúpime do služby Bohu, tak každý vie veľmi dobre začať, respektíve nebojme sa toho, ale na Saulovom príklade vidíme, a to si dneska ukážeme, že je možné žiaľ zle skončiť. Čiže pozor na to, keď dobre začneme, lebo dôležité je bojovať celý život dobre a hlavne dvojsť do konca, zobrať korunu víťazstva. Prichádza Samuel a vyčíta Izraelu, že zavrhol um, teda priamu Božiu vládu uh, a zaujímavý jav sa deje. V období sucha, v období žatvy uh, prichádza búrka a Izrael si uvedomí, že, uh, že zhrešil, robí pokánie, hovorí, že k svojim hriechom sme pridali ešte aj to, že sme si vyžiadali kráľa a Samuel im ale hovorí, že už keď sa to stalo dobre, Uh, už je to tak, sa ulie vašim kráľom, rešpektujte ho, ale hlavne na prvom mieste majte uh, pána, jeho slovo, jeho zmluvy a jeho na prvom mieste počúvajte, ak by prišiel zri, zlý kráľ a zlé jeho rozhodnutia, tak uh, určite si vyvolte uh, Božiu vládu. To platí aj pre dnešok samozrejme. Uh, Jonatán um, čo, čo, je syn teda Savlov, napáda na posádku filištínov. Vyzerá, že Jonathan bol veľmi smelý, skúsený bojovník. Samozrejme, filištínska odpoveď na seba dlho čaká. Zhromaždia sa, s veľkým vojskom a hlavne majú veľa vozov, čo Izraelci nemajú. Tie Izrael získal až za kráľa Šalamúna, čo bolo teda neskôr. Izrael je pod veľkým útlakom, schováva sa. Dokonca ani kováča není v zemi, to znamená, Izraelci nemajú žiadny meč. Sú iba dva meče v celom Izraeli. Jeden meč má Saul, druhý meč má Jonatán. A toto je možno aj dôvod, prečo e, neskôr Dávid proti Goliášovi bojuje iba s prakom. Ale išlo mu to veľmi dobre. E, v tomto období prichádza Sal do Gilgala. Už predtým dostal inštrukcie od e, Samuela, že má ísť potom do Gilgala a má tam čakať 7 dní práve na Samuela a čas sa naplňal ľudia strácali vieru, tá situácia bola veľmi vážna. So Saulom bolo 2000 mužov na začiatku a tu čítame, že ostalo pri ňom už iba 600 mužov. To znamená, že dve tretiny armády od neho už odišli a aj na Saula je to veľmi ťažká situácia, preto sa uchyluje, uchyluje ku kroku, ktorý on nemal urobiť a síce obetuje hospodinovi. A do toho prichádza Samuel a veľmi ho napomína, že neostrihal si prikázanie hospodinové, preto neobstojí tvoje kráľovstvo a Boh si už vybral muža, ktorý je podľa môjho srdca. Čo musela byť veľmi ťažká správa pre uh, Savla. A ako som už spomínal, Jonathan bol veľký, dobrý, smelý bojovník. Znovu zautočí na posádku filištínov. A v 14. kapitole v 6. verši je napísané, že riekol mládencovi, ktorý nosil jeho zbráne, však hospodinovi nie je ťažko zachrániť už či mnohom a či málom. A pre nás je to veľké poučenie, že uh, nechaj my si z toho zoberieme poučenie, že keď je Boh s nami, tak je úplne jedno, aká prekážka je pred nami, aká situácia je pred nami. Preto je dobré získať si Božiu priazeň, preto je dobré, aby Boh bol s nami, treba sa v tom upevniť. A chcem podotknúť, že pán aj v Novej zmluve hovorí, že budem s vami po všetky dni až do skonania sveta, takže pán je s nami a je dôležité, aby my sme od neho neodišli, a pán od nás neodíde, keď budeme s ním. Na druhej strane, ak je prekážka aj malá a není s nami Boh, tak toto nás môže zastaviť. A v tomto boji Izrael výťazí a v 14. kapitole 23 je napísané, že výťazstvo je hospodinové, výťazstvo je pripísané pánovi, a nie Saulovi, ani Jonatánovi, aby bolo úplne jasné, že Boh ostáva kráľom Izraela. Saul zavezuje prísahou ľudí, aby do večera nič nejedli. Hoci vojaci boli hladní, unavení, tak Saul aj tak robí tento, ako v jednom preklade napísané, nezmyselný pôst. A neskôr, keď v tomto boji víťazia a získavajú korist, dochádza k veci, ktorá je veľmi zlá a síce ľud poráža, teda bije tie obete, tie zvieratá a bol taký hladný, že je meso aj s krvou, čo bolo úplne zlé, bolo to úplne proti zákonu a je to zlé. A keď, keď zavezoval ľud k tomu, aby nejedli pod prísahou, tak Jonatán, ktorý bol vtedy na jednom mieste, tak nepočul uh, túto prísahu a ide cez miesto, kde veľa medu a bere tento med, je z neho a neskôr došlo k situácii, že hľadajú, že prečo Izrael sa niektoré veci nedaria a prišli k tomu, že bola porušená prísaha, hľadajú toho, kto, uh, kto je na vine. Uh, Rozdelilo sa to až tak, že na jednej strane bol Izrael, na druhej strane bol Saul so svojím synom Jonatánom a prišlo na to, že to robil Jonatán. A tu je veľmi jedno veľmi zaujímavé poučenie a síce, že aj keď Jonatán nevedel, že bolo niečo sľúbené, Napriek tomu je to považované za hriech a aj pre nás, pre nás ako božích ľudí je dôležité vedieť, že aj keď o niektorých veciach nevieme, že sú možno zlé, že sú tzv. nevedomým hriechom, tak je možné, že dakedy robíme veci, ktoré sú možno hriech. A stane sa to možno zvlášť aj pri novobrátených ľuďoch, ktorí o istých veciach ešte nevedia. Preto aj v Starom zákone nosili hriechy za, pardon, obete za nevedomé hriechy. Uh, aj Dávid v žalme prosí, očistí ma aj od nevedomých zlých vecí. Čiže je dobré aj toto spomenúť, dobre sa o tohto očistiť a preto samozrejme aj dobré, aby sme poznali, čo je Božia vôľa, aby sme poznali písma a aby sme hlavne vedeli robiť to, čo je správne a nech sme pod Božím požehnaním. Ďakujeme, že nás sledujete a posielate nám svoje dary. A aj vďaka vám vieme Božie slovo šíriť ďalej.